V minulosti mala každá mestská časť svoj dobrovoľný hasičský zbor. Dnes sú v Košiciach len 4, ktoré zasahujú v prípade potreby. Aj preto sa v rámci športových piatkov rozhodli spropagovať povolanie, ktoré zachraňuje ľudské životy a majetky. Dobrovoľná požiarna ochrana je pokračovateľom zemskej hasičskej jednoty na Slovensku, ktorá vznikla v roku 1922. Dnešní mladí hasiči sú ich dôstojnými nástupcami, čo dokazujú aj v týchto chvíľach na hlavnej ulici. Pre návštevníkov Košíc sme dneska pripravili ukážky hry Plamen, to znamená mladých hasičov, ktorí sú od 8 do 16 rokov. Medzi súťažiacimi sa predstavia napríklad majstri Slovenska v dorasteneckej kategórii Skeceroviec, študenti technickej školy na Kukučínovej ulici, ale i žiaci z Rozhanoviec. Ako je to dobré na tréning, aj na vyplnenie voľného času. Ľudia sa pristavili aj pri najmodernejšej technike dobrovoľných hasičov. Tá zaujala predovšetkým najmenších. Ma zaujíma iba húkačka. Dobrovoľní hasiči na mieste zásahu podliehajú profesionálnemu hasičskému a záchrannému zboru, no bez ich pomoci sa často ani oni nezaobídu. My, dobrovoľní hasiči, sme skôr na výpomoc, hlavne pri živelných pohromách, kde treba väčší počet hasičov, ale taktiež samozrejme máme právo ísť k zásahu. Program pri Imakulate začal o 17. hodine a potrvá do 21. Máte tak ešte dostatok času zájsť do centra mesta a vidieť hlavné disciplíny dnešnej súťaže. Ak by ste si mysleli, že najväčším nepriateľom dobrovoľných hasičov je požiar, tak ste na omyle, je ním smet. Dobrovoľný hasič rýchlejšie uhasí požiar alebo smet? Tak je to rôzne, ale skôr ten požiar. No. Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes.